Tak ja vás vítam pri dnešnom videu a dneska si budem upratovať skriňu. Prvú poličku už mám vybratú, no a v prvej poličke sa nachádzajú šaty a krátke trička spolu s dlhými, tým, že nemám ich kde dať. Ešte mám tu prachovku, ja si to ešte poutieram. No som to ešte nepoutierala. No a dám tu prvé tieto, že už idú dozadu, tie dlhé. A ďalej tam idem dať šaty, ktoré mám. To sú šaty len také, že ktoré mám len také nápomocné, alebo tak. Ďalej mám sukne. Mám veľa sukní, ale neviem, kde sú. Mám ešte jednu takú čiernu, ale tá neviem, kde je. Tu ani sa nepokúšam hľadať. Možno ju tu niekde nájdem. No a samozrejme krátke trička. Ja vám tieto trička ukážem, aké všetky trička mám. Samozrejme s krátkym a skadiaľ ich mám v ďalšom videu. No, takže ďalší mám tu. V ďalšom mám tiež krátke trička. A tu už mám trošku viac. Tu ich mám veľmi veľa. Ale že veľmi veľa ich mám. Idem ich tu poskladať. Dobre. Tak asi ne. Ešte aj tu mám šaty nejaké. Tu mám úplne nové šaty, čo som dostala. Aj na Vianoce mám. Aj... Proste tie šaty, čo som dostala aj na Vianoce, aj tak. Takže tie mám vždy uchované. Takže asi nejak tak. Ja si ich nejak pekne poskladám. Inak zajtra o takomto čase, možno aj skôr, vyjdú fotky. No a fotky, ktoré sa pripravujú. Témou fotiek je letné, takže summer photos, letné fotky. Ešte veľmi leto nie je, ale ja už tak dopredu si pripravujem. A potom vlastne dávam vlastné fotky osobitne, že sú vlastne akej farby, že buď zeleno-čiernej alebo červeno-čiernej. Proste mám na to také metódy, že aká farba ide prvá. Ja to dávam vlastne tak, ako to bolo, hej, ale krajšie uskladané, lebo som to mala dosť blbo uskladané. A dosť tak škaredo, takže si to vlastne skladám ešte raz, ale krajšie. Ja som fotky chcela robiť dneska. Ale dneska moc pekné počasie nie je, prší. Takže dneska fotky robiť nemôžem. Ok, druhá polička je hotová, idem na tretiu. V tretej sa nachádzajú všetky legíny a všetky tie rifle a tak, čo mám. Ich mám pomerne dosť. Mám ich strašne veľa a nechce sa mi to skladať, takže aj tak ich musím skladať, takže ich idem skladať. Ok, takže nohavice mám poskladané. Idem ich dať naspäť do skrine. Takže prvé začnem týmto. Sa mi to podarilo krajšie poskladať, aké to bolo. Vtedy to bolo tak na kope až škaredo, rozmiestnené. A teraz ešte krajšie. Sa to dokonca už aj nepáči. V ďalšom videu budem upratovať tvoj stôl. Akože stolík, na ktorom píšem. Ďalej tu mám v poslednom, spodnom, tak tu mám pyžama, tepláky a
kraťasy, či staršie alebo nové, sukne a trička na ramienka. Môžem si to ešte utrieť. Ja som zabudla utrieť toto horonkolíčku, no nič. Si utriem tak, podľa oka. Sa mi to vysunulo. Som to utierala už, takže nevadí. No a idem skladať teda tú spodnú časť. OK, oblečenie už mám z tej poslednej podskladané a idem to dať naspäť. OK, idem to dať naspäť. Čakať. Dám kraťasy, čo boli. Tak, kraťasy. Išli trička. Mne tieto trička v kuse závodne, že ich mám, lebo sú úplne tak dole. Musím vymyslieť nejaké pekné miesto im. A tu sú pyžama. A tu sú tepláky a tak. Tak. No. Toto už uložené máme. Takže toto. A toto ideme teraz. Takže sa ideme pripraviť na to. Takže to nejde otočiť tak, takže tu mám vetrovku, šaty na ples alebo tak, trička, blusky, koženka, mikina, župan, šaty. Ideme to skladať. Takže tie šaty, to sú tieto. Aj s takouto peknou modrou kabelkou s motýlikmi. To som dostala na narodeniny. A tu sú šaty, tie som dostala od mojej tety. Lebo ona už ich nechcela, tak ich dala mne. Tu mám blúzku modrú a modrú mikinu. Budem sem vešať, lebo si to nemám kde. Tu je prázdny vešiak, kebyže. Tu mám tie blúzky, o ktorých som vravela. Vypadávajú mi peniaze. Blúzky červená, vianočná, potom táto, a ešte mám jednu takú modrú, takúto podobnú, s tými s tými kockami. Tak tu mám v druhej skrini a tu mám túto ružovú s opicami. Tu som tiež dostala. Si pozbieram tie peniaze, čo mi tu vypadli. A peniaze mi vlastne vypadli z koženky. A pri koženke mám ďalšiu kabelku ružovú. Urobím jedno video, proste, čo budem hovoriť, že skade kto mám. Padli mi peniaze a zaujímali by ma ako. Ich tam dám naspäť. Moja tajná skrýša. Tak, tu si musím dať už sem, lebo neviem kde. Potom sveter. Ďalšia koženka, ale už čierna. Mikiny a hnedý top. Mikina. A ďalšie mikiny a šaty. OK, takže idem upratovať naspäť, že si to idem poutierať a tak. OK, takže ja už to mám pekne uložené. Aj túto spodnú, aj túto vrchnú. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute!